Čo sú to hriechy? Hriechy sú myšlienky, slová a skutky proti Božiemu zákonu. Ale čo je to Boží zákon? No nie je to hrubá kniha s nekonečne dlhým zoznamom predpisov, ale skôr, ako povedal Ježiš, celý zákon spočíva v láske k Bohu a v láske k blížnemu. Ak niekto skutočne miluje Boha a svojho blížneho, žije podľa tohto zákona. Hriech je skutok, ktorý je nezlučiteľný s láskou k Bohu a láskou k blížnemu. Sú hriechy, ktoré sa stavajú celkom proti láske k Bohu a k blížnemu, a túto lásku ničia, a iné, ktoré lásku len zraňujú. V tomto zmysle rozlišujeme ťažké hriechy a ľahké, alebo všedné hriechy. Ťažké hriechy sú celkom nezlučiteľné s láskou k Bohu a blížnemu. Modloslužba, nesvetenie nedele, vražda, cudzoložstvo, krádež, to je len pár príkladov. Ak niekto robí takéto veci vedome a dobrovoľne, potom pácha ťažký hriech. Ťažký hriech ničí puto lásky, ktoré nás s Bohom spája. Strácame posvedzujúcu milosť, vďaka ktorej máme účasť na Božom živote. Strata tejto milosti tiež znamená stratu nadpozemského života v nás. Preto ťažké hriechy tiež nazývame smrteľnými. Všedné hriechy, tak ako všetky hriechy, vykazujú istý nedostatok poriadku vo veciach. Ale tento neporiadok nie je v úplnom protiklade k láske k Bohu a k blížnemu. Na akom príklade by sme si to ukázali? Napríklad lož je celkom určite hriech. Lož je ťažkým hriechom, ak ňou niekoho podvádzam vo vážnej veci alebo mu ňou vážne škodím. Ak napríklad predávam akože skvelý dom za veľa peňazí, aj keď dobre viem, že je to barabizňa, je to čin namierený proti láske k blížnemu. Ale ak napríklad, bez toho, aby som chcel ublížiť, poviem niekomu, že sa mi páčilo, ako hral na čele, a pritom vôbec nemám rád hru na čelo, potom je to bežne považované za ľahký hriech. Ľahké hriechy sú menej závažné, pretože neničia lásku k Bohu a blížnemu. To ale neznamená, že sú dobré. Sú a zostanú hriechmi. Musíme sa ich aj snažiť vyvarovať, pretože opakujúce sa ľahké hriechy môžu spôsobiť, že upadneme ľahšie aj do smrteľného hriechu. Ak napríklad pravidelne upravujem pravdu v menších veciach, stáva sa zo mňa chronický klamár a budem náchylnejší klamať aj vo veľkých veciach. Takže toľko k všedným a smrteľným hriechom. Našu úvahu zakončíme príkladom o tom, ako na nás rôzne hriechy vplývajú. Táto svieca predstavuje svetlo milosti posvedzujúcej, ktorá osvetľuje našu dušu. Vďaka nej nachádzame cestu k Bohu, tak aby sme bezpečne dorazili k nášmu cieľu. Takto nejako by to s nami malo vyzerať po celý čas. Ale kvôli všedným hriechom plamienok našej sviece začína poblikávať. Stále ešte dokážeme vidieť veci, ale jas svetla je menší. A v takomto svetle už nevidíme predmety celkom jasne. A každý vie, aké ťažké je čítať pri takom svetle. Smrteľný hriech svetlo zadusí úplne. Sme v tme a už nemôžeme napredovať smerom k Bohu, kým opäť nebude svetlo. Alebo si to ukážeme ešte na inom príklade. Život v posvedzujúcej milosti je ako zdravo sa stravovať. Človek rastie a rozvíja sa. Všedné hriechy sú ako nestráviteľná či pokazená potrava. Rozbolí vás z nej brucho. Smrteľné hriechy sú však ako jed. Prinášajú smrť, koniec. Kým pri všedných hriechoch sme schopní veci dať ako tak do poriadku sami, pri smrteľných potrebujeme pomoc zvonku. A touto pomocou od Boha je sviatosť zmierenia alebo spoveď. Vo svätej spovedi sme akoby znovu vzkriesení k životu, milosť je obnovená.